Zdravím všetkých. Dnes si niečo povieme o jednom, teda o najlepšom expertovi na prokuratúru na Slovensku. Nie, nebudeme si hovoriť niečo o Štefanovi Harabínovi alebo Šamkovi alebo ktorému inému trestňarovi. To sú úplní amatéry oproti tomuto pánovi. Poďme na to. Tvrdiť, že tej téme prokuratúry, ktorej sa venujem 20 rokov, že sa v nej... Trúfam si povedať, že vyznám lepšie ako on, hoci je právnik, do, do okolností dnes poslanec Národnej rady. Am. Mali sme možnosť počuť jedného z najväčších expertov, ak nie teda najlepšieho experta, pána Vagoviča, ako o sebe tvrdí, že, je, že, že sa prokuratúre rozumie oveľa lepšie ako niekto, kto vyštudoval právo. Ale poďme sa pozrieť na znalosti pána Vagoviča. Poďme na to. A sa potom o osud týchto vyšetrovaní, alebo bude to všetko zametené pod koberec? A čo máme vlastne očakávať, ak by tu vládol Smer, Hlas a Republika? Ono sa už všetko zamiesť pod koberec samozrejme nedá. Viacere tie prípady sú jednak buď odsúdené už, alebo sú už na súde. Už sa aj začali tie konania, to je kauza dobytka a podobne, ale áno, kauzy ako očistec, sumrak a ďalšie sú v štádiu, v, tak, v takom nejakom váku ako keby a, a, tie sa môžu ešte zvrátiť, o, otočiť, zastaviť, čiže je tu to riziko, samozrejme hneď prvé, čo by spravili, by odvolali policajného prezidenta, to urobia na minútu, budú sa hneď snažiť odstrániť špeciálneho prokuratúra, nakoniec tým sa ani netaja, veď to hovoria úplne otvorene, a zároveň možno zviazať aj špeciálne prokuratúry ako inštitúcii ruky, budú podriadiť niekde pod generálnu prokuratúru, možno úplne zrušiť, alebo len urobiť nejaké zmeny v zákonoch, Pán Vagovič tvrdí, že sa teda prokuratúre venuje viac ako 20 rokov, alebo teda približne 20 rokov, a že teda keď sa s, skonsoliduje nová koalícia, kde bude smer, hlas a republika, tak určite urobia kroky k tomu, že podriadia špeciálnu prokuratúru generálnej. No, pán Vagovič, poďme sa spoločne pozrieť na to, komu je špeciálna prokuratúra podriadená. Takže tu máme zákon 458 z roku 2003, kedy vznikal nielen úrad špeciálnej prokuratúry, ale aj špeciálny súd v tom čase, lebo potom bol premenovaný. V roku 2003 tento zákon podpisovali Rudolf Schuster, Pavol Hrušovský a Mikuláš Dzurinda ja neviem asi, neviem čítať, ale meno Robert Fico tu nevidím. Ale to bol zákon z roku 2003. Tu. Čo bol vtedy Daniel Lipšic? Daniel Lipšic bol v rokoch 2002 až 2006 ministrom spravodlivosti. No a keďže v 2003, keď Fico ani nepáchol k vláde, teda vznikal úrad špeciálnej prokuratúry, čo je teda, píšeme rok 2023, to je, no ona vznikla 2004, ale povedzme, že 19 rokov máme uh, úrad špeciálnej prokuratúry. Poďme sa pozrieť na to kvantum špeciálnych prokurátorov, ktorí od počiatku... O existencie špeciálnej prokuratúry boli na jej čele. A dívaj, nejaký Dušan Kováčik, bývalý špeciálny prokurátor od 1. septembra 2004 do 10. novembra 2020. A odvtedy je tam Daniel Lipšic. Pretože tu je evidentné, že funkcia zavedená. To je prvá vec. Ale poďme sa pozrieť na to, čo hovorí pán Vagovič, respektíve čo mi v tom jeho vyjadrení nesedelo, že vôbec. Vypočujme si to ešte raz. A zároveň možno zviazať aj špeciálne prokuratúry ako inštitúcii ruky, budú podriadiť niekde pod generálnu prokuratúru. A zároveň možno zviazať aj špeciálne prokuratúry ako inštitúcii ruky, budú podriadiť niekde pod generálnu prokuratúru. A zároveň možnosť zviazať aj špeciálne prokuratúry ako inštitúcii, ruky, budú podriadiť niekde pod generálnu prokuratúru. No, poďme sa pozrieť na zákon o prokuratúre. Áno, paragraf 10. Generálny prokurátor riadi a kontroluje činnosť prokuratúry na všetkých stupňoch. Zákon o prokuratúre, paragraf 40, c 1. Generálna prokuratúra je ústredný štátny orgán a najvyšší orgán prokuratúry nadriadený ostatným orgánom prokuratúry. Paragraf 41. Na čele generálnej prokuratúry je generálny prokurátor, ktorý priamo alebo prostredníctvom vedúcich prokurátorov, určených prokurátorov a zamestnancov riadi činnosť generálnej prokuratúry a činnosť ostatných prokuratúr. Paragraf 53, odsek 1, písmeno A. Bezprostredne nadriadeným prokurátorom je generálny prokurátor, ak ide o námestníka generálneho prokurátora, špeciálneho prokurátora. Takže šéfom Daniela Lípšica je Maroš Žilinka. Poďme ďalej. Paragraf 55d. Ocek 1. Na čele úradu špeciálnej prokuratúry je špeciálny prokurátor, prostredníctvom ktorého generálny prokurátor riadi činnosť úradu špeciálnej prokuratúry. Špeciálny prokurátor je námestníkom generálneho prokurátora. Takže, pán Bagovič, vaše znalosti sú buď nedostatočné, alebo klamete verejnosť alebo účelovo manipulujete v prospech niekoho. Len taká malá rada, pán Vagovič. Dúfam, že nie v prospech Daniela Lipšica. Pretože každý, kto akýmkoľvek spôsobom poslúžil Danielovi Lipšicovi a už ho Daniel Lipšic nepotrebuje, tak sa k nemu bude správať tak, ako sa správa k tomu, kto ho do tej funkcii, kde je teraz, nominoval tak aby vás nepostihol rovnaký osud. Ja, ale aj rôzni odborníci, ktorí kritizujú postupy Úradu špeciálnej prokuratúry a konkrétne napríklad môžem citovať pána dekana právnickej fakulty, pána Burdu, ktorý vás pán Lipšic navrhol do funkcie a teraz hovorí, že z vášho úradu, povedal to prídeník Pravda, vychádzajú čoraz častejšie nezákonnosti, ktoré sa podľa neho nedajú nazvať inak ako hambou. Podľa neho Slovensko v rámci problematiky možného zneužívania trestných konaní síce ešte nedosiahlo dno, ale už sa k nemu blíži. Čo na to hovoríte? Na to, na to hovorím, že by som... Je to dobre počúvať kritiku, ktorá je vecná, ale od, od ľudí, ktorí majú aspoň nejaké minimum praktických skúseností, ktorí videli pojednávací miestnosť aj zvnútra, nielen v televízii v súdnej sieni, ktorí videli vyšetrovací spis reálne. A, a takéto hodnotenia ja považujem za hodnotenia skôr politické. S pánom dekanom Burdom, keď nás pozvete si, si rád sa lebo bol som v jednej relácii, kde ma jeden jeho názor hovorili, že je v rozpore s judikatúrou Európskeho ľudské práva, keď, sú založené, keď je založená vina len na, na výpovediach spolupracujúcich osôb. To nie je pravda. Tak pán dekan potom nepozná, bohužiaľ, ale to by teda mohol, aspoň judikatúru SLP a Ústavného najvyššieho súdu, ale kedykoľvek, kedykoľvek som ochotný si s ním sadnúť a porozprávať sa o platnom práve, aj z hľadiska judikatúry Európskych súdov, našich súdov, nie je problém. Kedykoľvek. Som zvedavý, či na to nájde odvahu. Ešte malá poznámka. Pán Lipšic, k tomu, že úrad špeciálnej prokuratúry sa dopúšťa nezákonnosti, ste sa v, tomto, v tejto pasáži vyjadrili kde? Majte sa pekne.